Ahojte, poďte si so mnou vyčistiť klietku môjho králika. Keďže posledné video bolo, ako som sa bavila ako kamoške, tak musíme ukázať aj ako vyčistím tu na pánovi. Keďže nemá až toľko pozornosti a čistenia, včera som sa vrátila, dala som mu hračky, jedlo, ale hračky a jedlo nie je všetko pre králika, takže som ho vypustila dneska aj. Áno, asi to takto behá. Nebojte, nemá žiadne káble k dosahu. Takže tak, mám aj vadítko, kebyže nepočúval, lebo ideme čistiť. Však, láska moja. Poď, poď. Ahojte. Ja som Muško. No, takže kebyže nepočúval, tak toto tu je postoj pre CC od Trixie. No tak, veľmi mu chodí rastlinka, taká zelená, ale nie to, tá nie je jedovatá pre králiky. Všetko sme si zisťovali, keď sme si ho poriadili. On si myslí, že to je tráva. No takže, ale nič, ideme vám ukázať, ako čistíme. Keď mu vyčistíme úplne všetko a ešte ho necháme pobehať. Uško to bude v priebehu celého videa vypustený. Keď nebude počúvať, tak pôjde na postroj. Takže si nič nebojte. Čo je? No. Ako prvé vyhodíme banán. Dobre. Knižky ťa budú. Toto si odložíme bokom. Ešte tu máme nejaké granulky, ktoré mu dodáme. Jablčko, tyčinku. To mu dáme naspäť. Jednu hračku bokom. Tie hračky sú kúsok od pilín, takže sa musíme poriadne vytrepať v klietke. On tu zrejme odpad od zvierat. Však ťa to veľmi zaujíma. No chod na gauč, keď si chceš vyskočiť. No dobre. Druhá hračka. A s treťou hračkou mám najmenej starosti. Ideme upratať záchod. Ináč, klietka vyzerá nejak takto. A on krikáčka prevážne do záchodu. Kde si, Uško? Kde si sa to tam zaplietlo? Nie. Bože. Ušo. No dobre. Sekundu. No. On keď prevážne ciká do záchodu, takže do záchodu dáme všetky piliny, ktoré si vyhádzali naokolo. Keď sa aj nejaké jedlo rozsypalo, tak to tam dáme. A potom to vysypeme, ale to vám už ukážem, takže ideme na to. Idem to tam všetko dať, čo je naokolo v klietke, takže idem si povedať kavice, alebo ešte tak toto možno robím. Neviem, ale idem si zapnúť vlasy, takže ahojte zatiaľ. Ahoj. Ideme na to, špak. Oško. Nana. Oško chce byť tiež youtuber. Takže už máme plný záchodík, ktorý vysypeme. Už je prázdny. No. A prečo odložíme. A záchodík umieme vodou.
A potom ich ešte utriem ešte vlhčenými servitkami pre babetka. Ozýva sa strihajúca kejka a počas môjho utierania záchodíka po vysprchovaní sa mi zapla kamera, takže vám tu dám nejaké zábery. OK, takže záchodík už je úplne krásny. Čakajte, to mám chlpiť od uška. No. Záchodík máme. Ideme teraz takisto utrieť tú klietku, ten spodok, ktorú len utriem tak ako záchodík, lebo tu kebyže niekde beriem a ja ho tu nechám samého, tak kúsok sa toho bojím. Aj teraz ma tam veľa sena, tak by to všade vypadalo, takže len si to utrieme. Myslela sú také vynaložené, namočila som si klasické servitky na utieranie soplov do čistej vody a tým utriem ešte raz aj záchodík, aj celú klietku. Pozrite sa. Pán Uško, kúknite na ten záchodík, aký mega čistý záchodík. A na tú klietku tam není reálne aj zblízka ani jedna pilina. A Uško najviac aj má ten koš. Ale tam není ani pilina. Uško, pozri sa. Čo to tu je? No, a ešte stolička si chce byť nejaký študent. No, nevadím. On si tu behá, ja robím, takže idem si po takú handričku a utriem s ňou všetko, aby to nebolo mokré a nelepili sa mi tam piliny. Ja na utieranie záchodu klietky použijem takéto biele dá. Servitky máme ich 2. To je on. Máme ich 2 plné šufle. Čisté. Piliny. Máme tieto tu na. A OK, to je všetko z našej čistenia. Toto je každodenné, áno. Ale už som len hračky dala, mrkvičku, tam má pri mističke. Jedlo pri zajčíkoch som mu doplnila. Dala som mu hračky, záchodík som mu tam zavesila, vodičku som mu vymenila, to som netučila, lebo bola napájadlo, seno má a celú dobu tu behal, aj keď som bola head. Ani som tu na ňo kameru nenastažovala, takže ďakujem ti, Uško, za spoluprácu. No poď sa rozličiť, no. Poď sa robiť. Čo tu na hore chcem dať. Poď, hop. Takže ahojte. Kajkajte, ďakujem za čistú klietku. Osinko, každý deň. Dobre, to je o nás dvoch všetko. Ahojte. Oj, prepáč.